Na začiatok budeme spievať koledu 39.
Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Milí bratia a sestry, je to veľká chvíľa, keď kňaz oslavuje výročie svojej vysviacky a ľudia mu blahoželajú. A dnes je vaša chvíľa, dnes je vaše výročie, pretože je sviatok Svätej rodiny a to je sviatok všetkých rodín, kresťanských, katolických, ale aj ľudských, všetkých rodín na svete. Takže by som vám chcel popriať veľa Božieho požehnania a veľa rodinného šťastia. Existuje taká rastlinka, poznáte ju, že rodinné šťastie. Takže nech nám vyrastie v tomto chráme a na tejto svätej omši skutočné rodinné šťastie, ktoré je veľmi krehké, ale myslím, že možné. Svätá omša je obetovaná za zdravie a Božie požehnanie pre rodinu a za zosnulú Máriu Slabejovú. Oľutujme si svoje hriechy. Zmiluj sa nad nami, Pane. Lebo sme sa prehrešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. A daj nám svoju spásu. Nech sa zmiluje nad nami Všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Amen. Pane, zmiluj sa. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Gloria, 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 in excelsis Deo. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa. Vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja, Pane Bože Král nebeský. Boh Otec všemohúci, glória, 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 in excelsis Deo. Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca. Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Gloria, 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 in excelsis Deo. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší. Ježišu Kriste, Duchom Svätým, sláve Boha Otca, amen. Amen.
Modlíme sa. Nebeský Oče, Ty si nám dal svetú rodinu ako žiarivý vzor. Láskavo dopraj, aby sme ju nasledovali vo vzájomnej láske a v rodinných čnostiach. A tak dosiahli večnú blaženosť v Tvojom nebeskom domove. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svetým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy Sirachovho syna. Pán dal otcovi vážnosť, ktorá je vysoko nad deťmi, a upevnil právo matky nad synmi. Kto si váži otca, očisťuje sa z hriechov. Bude sa ich zdržiavať a bude vyslyšaná jeho každodenná modlitba. A zbiera poklady ten, kto má v úcte matku. Kto si váži otca, bude sa radovať zo svojich detí, a budú vyslyšané jeho modlitby. Kto si váži otca, bude dlho žiť, a kto poslúcha otca, potešuje matku. Syn môj, buď oporou svojmu otcovi v starobe a nezarmúcuj ho, kým je nažive. Ak slabne na mysli, buď trpezlivý a nepohrdaj ním, kým ty si pri plnej sile. Nezabudne sa ti, že si mal súcit s otcom, odráta sa ti z hriechov, ktoré si napáchal, a zveladí sa ti v spravodlivosti. Počuli sme Božie slovo. Blážení všetci, čo sa boja Pána a kráčajú po jeho cestách. Blážení všetci, čo sa boja Pána a kráčajú po jeho cestách. Blážení každý, čo sa bojí Pána a kráča po jeho cestách. Blážení budeš jesť práce svojich rúk, budeš šťastný a budeš sa mať dobre. Blážení všetci, čo sa boja Pána a kráčajú po jeho cestách. Tvoja manželka bude ako plodonosný vinič vnútri tvojho domu. Tvoji synovia sú ako mlodníky olivy okolo tvojho stola. Blážení všetci, čo sa boja Pána a kráčajú po jeho cestách. Veru, tak bude požehnaný muž, ktorý sa bojí Pána. Nech ťa žehná Pán zo Siona, aby si videl šťastie Jeruzaléma po všetky dni svojho života. Blážení všetci, čo sa boja Pána a kráčajú po jeho cestách.
Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Kolosanom. Bratia, ako Boží vyvolenci, svätí a milovaní, obličte si hlboké milosrdenstvo, láskavosť, pokoru, miernosť a trpezlivosť. Znášajte sa navzájom a odpúšťajte si, ak by mal niekto niečo proti druhému. Ako Pán odpustil vám, tak aj vy. Ale nad všetko toto majte lásku, ktorá je zväzkom dokonalosti. A vo vašich srdciach nech vládne Kristov pokoj. Preň ste aj povolaní v jedno telo. A buďte vďační. Kristovo slovo nech vo vás hlboko prebýva. Vo všetkej múdrosti sa navzájom poučajte a napomínajte a pod vplyvom milosti spievajte Bohu vo svojich srdciach žalmy, hymny a duchovné piesne. A všetko, čokoľvek hovoríte alebo konáte, všetko robte v mene Pána Ježiša a skrze Neho vzdávajte vďaky Bohu Otcovi. Ženy, podraďujte sa mužom, ako sa sluší v Pánovi. Muži, milujte manželky a nebuďte voči ním nevrlí. Deti, poslúchajte rodičov vo všetkom, lebo je to milé Pánovi. Otcovia, nedráždite svoje deti, aby nezmalomyselneli. Počuli sme Božie slovo. Aleluja, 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 aleluja. Aleluja, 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 aleluja. Vo vašich srdciach nech vládne Kristov pokoj, Kristovo slovo nech vo vás bohato prebýva. Aleluja, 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 aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježišovi rodičia chodievali každý rok do Jeruzalema na veľkonočné sviatky. Keď mal 12 rokov, išli tiež, ako bývalo na sviatky zvykom. A keď sa dni slávností skončili a oni sa vracali domov, zostal chlapec Ježiš v Jeruzaleme, čo jeho rodičia nezbadali. Nazdávali sa, že je v sprievode. Prešli deň cesty a hľadali ho medzi príbuznými a známymi, no nenašli. Vrátili sa teda do Jeruzalema a tam ho hľadali. Po troch dňoch ho našli v chráme. Sedel medzi učiteľmi, počúval ich a kládol im otázky. Všetci, čo ho počuli, žasli nad jeho rozumnosťou a odpovediami. Keď ho zazreli, strpli od údivu a matka mu povedala: Syn môj, čo si tam to urobil? Pozri, tvoj otec i ja sme ťa s bolesťou hľadali. On im odpovedal: Prečo ste ma hľadali? Nevedeli ste, že mám byť tam, kde ide o môjho otca? Ale oni nepochopili slovo, ktoré im hovoril. Potom sa s nimi vrátil do Nazareta a bol im poslušný. A jeho matka zachovávala všetky slová vo svojom srdci. A Ježiš sa vzmáhal v múdrosti, veku a v obľúbe u Boha i u ľudí. Počuli sme slovo Pánovo.
bratia a sestry. Všeli, ako to býva niekedy v tých našich milých rodinkách. Veru, že vychovať deti to není medlízať. Je veľmi ťažké. Neviem, či to vidno, ale tu je taký chlapček s motorovou pílku dostala, že vyskúšal som darček, funguje, popílil celý vianočný stromček. Takže, ale to je fajn, pretože takýto je chlap, viete, to sa už v ňom ozýva, chlap od malička. Už taký suci do roboty, pracovitý. No a týmto som chcel navodiť atmosféru, ale takú humornú atmosféru toho, že nie je ľahké žiť v rodinách a vychovávať deti. A dnes máme sviatok Svätej rodiny a keď sa pozrieme na Svätú rodinu, tak je to určite nádherné, je to krásny príklad, ale možno si povieme, ale tak čo to má spoločné s nami? Veď, aha, mama, Panna Mária, ktorá bola uchránená ešte od počatia, od dedičného hriechu, čiže nikdy nemala žiadny hriech, ani nemohla, lebo bola uchránená od dedičného hriechu. Svätý Jozef, najlepší, najčistejší muž, žil v panenstve pri najkrajšej žene sveta celý život. Dieťa, Boh. Tak to sa veľmi dobre žije v takej rodine a vychováva sa. Nie, keď je, moje decko je Boh, moja žena je bez poškvrny dedičného hriechu počatá, a ja som najväčší svetec na svete a žijem v celý báte celý život. Takže, no tak to, ja neviem, či to je až taký dobrý príklad pre nás, takáto rodina, lebo oni to mali ľahké. A možno by bolo lepšie sa zamyslieť nad rodinami, ktoré nemali takúto milosť, že neboli najsvetejší ľudia na svete, ale boli takí ako my, obyčajní ľudia, obyčajní. No ale je zaujímavé, že ešte aj v tejto svetej, svetosvetej rodine sa vyskytol konflikt, ktorého sme boli svedkom práve dnes v dnešnom čítaní. A začínalo to veľmi romanticky a krásne. Začínalo to púťou do Jeruzalema, tu si môžeme pozrieť Jeruzalem, a tak to vyzerá v súčasnosti. A z toho istého miesta, ako sa teraz na neho pozeráme, tak by sme sa mohli pozerať v časoch Pána Ježiša asi takto. Je to vlastne Olivová hora, teraz stojím na Olivovej hore a pozeráme sa na mesto Jeruzalem, tam dominantný je chrám. No a presne tadiaľto prúdili pútnici do Jeruzalema, prechádzali cez Olivovú horu a vidíte, že medzi Olivovou horou a Jeruzalemom je také údolie, ktoré sa volá údolie Cedron, to si iste pamätáte z Evanjelia, potok Cedron ním tiekol. A ponad ten Cedron bol takýto pomerne veľký most, po ktorom kráčali pútnici a potom vchádzali do samotného jeruzalemského chrámu. Púť bola náboženskou slávnosťou, boli to ako duchovné cvičenia, taká púť trvala aj 2 týždne, hej, pretože kým tam prišli, kým sa tam modlili a kým zase prišli domov. A aj na cestách sa čítalo Božie slovo, veľa sa modlili, čiže bola to veľmi, veľmi silno, bol to veľmi silný duchovný zážitok a zároveň to aj spájalo rodiny, pretože modlitba a to Božie to vždycky spája rodiny. Vždy. Som napríklad robil taký súkromný výskum, zisťoval som u mojich kamarátov, kňazov, ktorých mám na Slovensku, že či sa večer modlievali s rodičmi. A skoro všetci kňazi, ktorých som sa pýtal, tak mi hovorili, že sa každý večer s rodičmi modlievali 10. ruženca. To som sa pýtal v seminári chalanov, teda pred kňazskou sviatkou. Že sa modlievali v seminári 10. ruženca. Čiže zaujímavé, vidíte, že je tam tá, je to niečím podložené, to kňazské povolanie. V mojom prípade to tak nebolo. Moje kňazstvo je čisto iba zázrak a úplne nezaslúžený dar. No takže duchovná púť. V Jeruzaleme mohlo byť až 2 milióny ľudí. 2 milióny ľudí v takom starobilom meste. To bol vtedy obrovské počty, lebo vtedy mesta neboli také ľudnaté, ako teraz. Však to boli maličké mesta. 2 milióny ľudí. No a vystupovalo sa do chrámu takýmto obrovitanským poschodím, ktoré malo asi 30 metrov výšku. A potom sa vstúpilo do chrámu. Vidíte, že tí ľudia sú tu ako blchy, že aké to je obrovské.
A tak nečudo, že Pána Ježiša 3 dní hľadali, keď sa stratil. Však medzi 2 miliónmi ľudí a v takomto obrovskom kolose, kde sú ľudia ako blchy. No a určite asi Jozef a Mária by ani vo sne by ich nenapadlo, že ho nájdu tam, kde ho našli. A kde ho to teda našli? Tak buď mohol byť v Šalamúnovom stĺporadí, pretože tam sa prechádzali mudrci a tam debatili o všelijakých duchovných a filozofických veciach, takže mohol byť v tomto Šalamúnovom stĺporadí. To ináč nevidíme, pretože vidíte dookola tú kolonádu, tie stĺporadia. No a takisto je to aj odtiaľto, kde sa ja pozerám. Aj tu by bolo také obrovitanské stĺporadie, tu, kde stojím, ale to tam nie je, pretože odtiaľ je branný záber a to je práve to Šalamúnovo stĺporadie. Takže možno bol tam, ale pravdepodobne hovoria historici, že Pán Ježiš asi bol v tejto sále, v tejto miestnosti, do ktorej nemohol hocikto vstúpiť, pretože to bola sála rabínov. Mala názov miestnosť štvorcových kameňov. Miestnosť štvorcových kameňov. No a tam vo vnútri pravdepodobne našli Ježiša v zhromaždení Sanhedrinu alebo tých rabínov, ktorí s ním diskutovali a boli úplne úžasnutí, že čo ten chlapec vie, ako ovláda Božie slovo, ako ho vie vysvetliť, tak ako ho ani oni nevedia vysvetliť. Takže s najväčšou pravdepodobnosťou práve tu, kde sa združovali rabíni, tak tam bol medzi nimi Pán Ježiš. No, takže toľko to k histórii a teraz poďme k tomu ľudskému príbehu, ktorý sa tam odohral. Takže veľmi nepríjemná situácia, však stratilo sa dieťa a keď sa také dieťa niekedy nájde, napríklad pri nejakom bazéne alebo pri nejakej priehrade, tak sa najskôr poriadne vymláti po zadku, až potom sa pritúli. Aspoň to je moja skúsenosť, ale je to veľmi múdre, podľa mňa, lebo deti treba im zapisovať aj na isté časti tela všelijaké dôležité poučky. No, takže ako to riešili oni, to je veľmi zaujímavé. Veľmi ma to oslovilo, že Mária povedala Ježišovi, že čo si robí. Ona sa opýtala. Ona ho nešla hneď hrešiť, ale ona sa opýtala. Viete, bol to 12-ročný chlapec. Že čo si urobil, doslova grečne, že čo si robil. Čo si robil, ako, kde si bol, čo si robil. Čiže chcela vysvetlenie, nešla ho hrešiť, ale chcela sa ho opýtať, že čo vlastne Pán Ježiš robil tie 3 dni. Myslím si, že v tejto otázke je obrovská dôvera, ktorú mal rodič voči dieťaťu. Zase môžeme povedať, dobre, svätá rodina, Panna Mária, Božie dieťa, OK. Ale ja si myslím, že príklad je aj taký, ktorý my nikdy nedosiahneme ho, ale môžeme sa ho snažiť celý život nasledovať. V tom je čaro príkladu, že áno, ja nikdy nebudem ako Jozef, Mária a Ježiš, ale stále mám pred sebou tú métu a môžem sa snažiť s Božou pomocou k nej približovať stále viac a viac. Takže, čo si robil, syn môj? A vo veľkej dôvere sa ho pýta. Milovaní bratia a sestry, ja by som chcel veľmi pozbudiť, dôverujte svojim deťom. Je to vaša krv. Je to plod vašich modlitieb, je to plod vašich obiet. Vy ste presedeli noci pri tých deťoch, vy ste sa premodlili hodiny a hodiny, dni a týždne za tie deti, za vaše deti. Takže dôverujte prosím svojim dcéram, svojim synom. Aj keď možno, že sa niekedy trošku odtúľajú, možno niekedy aj na viacej rokov idú smerom, ktorý sa vám nepáči, alebo ktorý je naozaj nesprávny, ale dôverujme prosím, dôverujte, ja to nemôžem povedať, lebo deti nemám, ale dôverujte, prosím, svojim deťom, tak ako nás to učí Ježiš a Mária, ktorí sa opýtali, čo Ježiš robil. A potom hovoria, že s bolesťou sme ťa hľadali. To je také krásne, pretože keby som bol ja na mieste Mári, tak by som povedal, s jedom som ťa hneval, s hnevom, taký som bol netrpezlivý a nervózny, s nervozitou som ťa hľadal. Že my tam nemáme s nervozitou, tam nemáme s netrpezlivosťou, nemáme tam s hnevom, čiže také naše normálne ľudské veci, ale tam, že s bolesťou. To je krásne, s bolesťou. Že vlastne zdravá rodina má veľa bolestí, ktoré premieňa na obety. Čiže namiesto možno hnevu a nervozity, si môžeme uvedomiť tú bolesť srdca, napríklad z toho, čo robí teraz moje dieťa, alebo bolesť srdca z toho, čo som práve urobil ja ako rodič. Bolesť srdca a tú bolesť obetovať Pánu Bohu. Milovaní bratia a sestry, to sú poklady, to sú perly.
My sme dneska s jedným našim farníkom mali zaujímavú skúsenosť. Ráno zavčasu sme odpratávali sneh. Ja som chcel naštartovať frezu, ale som si povedal, nebudem rušiť susedov, však som dobrý sused. No ak sme to odpratávali, tak jeden farník, ktorý je taký nežný, taký dobrý človek, že on nevie ani zvýšiť hlas, tak začal istý mladík tuto so psom do neho strašne vyskakovať a strašne škaredo mu nadával dobrých 5 minút, možno že aj 10. Fakt, ako dlho, teraz nepreháňam. Strašne škaredo mu nadával, strašne škaredo. A teda aj nám, katolíkom, cirkvi, že toto tu treba zrútiť a zničiť a spáliť a tak. No, teraz... dobrý začiatok Svätej rodiny. Výborný. Ak diabol zúri, tak asi niečo na tejto komunite bude. Asi sa mu niečo na tejto komunite nepáči tomu diablovi. Ja vám, bratia a sestry, veľmi ďakujem, že tu vytvárate krásnu rodinu. A týždeň čo týždeň, každý týždeň viac a viac vytvárate krásnu duchovnú rodinu. Láska, myslím si, že niekedy sa tu dá až krájať. Tí naši ľudia pozerajú tieto záznamy a keď to niekedy nechám dlhšie, tak sa čudujú, že čo sa tu všetci objímajú stále. Myslím si, že naozaj máme tu s Božou pomocou sa snažíme vytvárať krásne vzťahy a toto sa nepáči diablovi, že tu takáto rodina rastie. A potom aj tento muž, to je otec štyroch detí, ja som si povedal, čo tu takýto faganisko vyskakuje do otca štyroch detí. No, poznáte moju povahu, že ja by som sa išiel biť, ale ďakujem vám za modlitby, lebo nechápem, čo sa so mnou dneska ráno stalo, to som nebol ani ja. Normálne som začal som hladkať jeho psa, čo ja neznášam sa chytať psov. Začal som hladkať jeho psa a som sa ho pýtal, že koľko má váš psík rokov a tak. Voľakým zázrakom som sa nejedoval, asi kvôli vašim modlitbám. Ale tak sme si uvedomili s týmto pánom, že takáto situácia, je to veľmi bolestivé, je to veľmi nepríjemné, viete, keď niekto na vás vrieska a strašne škaredo nadáva. Či to není situácia, ktorú môžem hneď obetovať za svoju rodinu? Bolesť? Je to bolesť. Bolesť, ktorá sa hneď môže ponúknuť za rodinu. Viete, to má takú hodnotu. A toto sa niečo podobné sa môže stať aj v našich rodinách, a tam to ešte viac bolí, čo? Keď tu nejaký chalanisko s 30 náušnicami v uchu na mňa kričí a podľa mňa bol určite sfetovaný, lebo nevyzeral normálne. Tak OK, obetujem to. Ale keď sa niečo také ťažké deje v mojej rodine, to strašne zabolí. A teraz s bolesťou sme ťa hľadali. Syn môj, s bolesťou sme ťa hľadali. Tú bolesť môžeme hneď obetovať Pánu Ježišovi za požehnanie našich rodín, pretože my nevládzeme. My nevládzeme v tých rodinách často už, čo, nevieme, čo máme robiť. No, zavolajme si týchto troch na pomoc. Zavolajme si ich. Oni nám veľmi radi pomôžu. Chcel by som vás, milovaní bratia a sestry, pozvať sem. Je to asi moje najobľúbenejšie miesto Svätej zemi, alebo druhé najobľúbenejšie po hore blahoslavenstiev. Toto je nazaretský domček v Nazarete, kde býval Ježiš, Mária a Jozef. Vidíte, je tam aj taký krásny obraz, že ako to asi u nich vyzeralo. Pana Mária tam, tuším, šije alebo pečie, alebo čo robí, neviem, volá čo robí. Jozef tam si stružlíka, tam má dielňu a Pán Ježiš je tiež s nimi. Rodinná pohoda, nádhera. No a ja fotím z jedného miesta, stojím pri takom kameni, na ktorom je napísané, že hic ubi ditus est, že tu im bol poslušný. Je to kameň, ktorý hovorí o tom, že Pán Ježiš bol rodičom poslušný, tak sme to počuli v dnešnom evanjeliu, že vrátil sa s nimi domov a bol im poslušný. A je to miesto, na ktorom sa stretávali ako svätá rodina, kde každý večer Jozef čítal alebo recitoval skôr, neviem, či vedel čítať, recitoval biblické príbehy a tak vlastne sedávali každý večer namiesto televízora, namiesto tabletu a takýchto somarín, tak sa zhovárali pri tých blikajúcich sviečkach a tam na tom mieste Huc Ubi Ditus Est, to bolo centrum toho domu, kde každý večer pri ockovi sedeli deti. A samozrejme, bola tam aj mamička. Takže skúsme, milovaní bratia a sestry, vstúpiť do tohto priestoru teraz a nadýchnúť sa tej atmosféry Svätej rodiny. Svätá rodina dokáže doplniť to, čo my nevládzeme. Ale Svätá rodina teraz vo mne vzbudzuje silné predsavzatie a túžbu, aby som ja urobil to, čo môžem. Milovaní bratia a sestry, nemáte väčší poklad ako vaše rodiny. To sú perly, pre ktoré sa oplatí aj zomrieť.
To je všetko, čo máte. To je všetko, čo máte. Nech ten diabol si tu od rana od 7 vykrikuje, či od 8, či keď to bolo, nech si tu vykrikuje. Ja mám rodinu, ktorú si musím chrániť, ktorú milujem, pre ktorú žijem a kde sa máme radi a chceme sa mať stále viac a viac radi s Božou pomocou. Ale čo ja preto urobím? Do seminára nám prišiel kázať jeden misionár z Filipín. On medzi tými Filipíncami tak začal rozprávať tak podobne ako oni, takým tenkým hláskom. A hovoril, že takú príhodu, že staval kostol a teraz niesol som ten také drevo na pleciach obrovské a sám som bol na to, nikto mi nepomáhal. A išli chlapi okolo a hovoria, páter, my ti pomôžeme s tým drevom, pomôžeme. A im hovorí, to je moje drevo, nehajte mi moje drevo, vaše drevo je v lese. No a takto pekne išli chlapi do lesa, zobrali ich drevo, každý prispel a postavili krásny kostol na Filipínach. Takže čo ja urobím preto? To je moje drevo. Tvoje drevo je v lese. Čo ja urobím preto? S Božou pomocou aj dnes na Sviatok Svätej Rodiny, aby moja rodina, ktorá sa nikdy nebude podobať na túto, ale aby mala aspoň trošku vôňu tohto domova nazareckého, atmosféru a lásku tohto priestoru. Amen. Bratia a sestry, niekedy strácame už vieru vo svojej rodine, alebo strácame vieru v svoju rodinu. Obnovme si teraz vieru, ktorá je pokladom, ktorý sa dedí z generácií na generáciu. A prosme, aby aj naše nasledujúce generácie ju niesli ďalej. Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Bratia a sestry, keď v duchu počujeme spev anielov a hľadíme na dieťa uložené v jasliach, zvelebujme Boha a prosme ho za naše rodiny a i za spásu sveta. Za svetu cirkev, aby sa obohatená radosťou z narodenia spasiteľa utvrdila v jednote a bola horlivá v apoštoláte. Prosme Pána, Pane, vyslyš nás. Za predstaviteľov štátov, aby rozumnými zákonmi chránili práva rodín, prosme Pána, Pane, vyslyš nás. Za deti na celom svete, aby mali dostatok chleba, dobrú výchovu a učili sa milovať priateľa detí Ježiša Krista, prosme Pána, Pane, vyslyš nás. Za manželstva, ktoré nemajú dar detí, aby sa ich vzájomná láska otvorila tým, ktorí vo svete čakajú náklonnosť a prijatie, prosme Pána, Pane, vyslyš nás. Za manželstva, za tých, ktorí nemajú rodinu, alebo od nej utekajú kvôli zlým vzťahom, aby mohli počítať s pomocou láskavých ľudí,
Prosme Pána, Pane, vyslyš nás. Za nás a naše rodiny, aby bol Spasiteľ stálym hosťom v našich srdciach a v našich domoch, prosme Pána, Pane, vyslyš nás. Bože náš Otec, Ty si chcel, aby sa Tvoj Syn narodil v ľudskej rodine. Vypočuj naše prosby a daj, aby každé narodené dieťa malo milujúcich rodičov a aby cirkev vždy hľadala iba Tvoju vôľu skrze Krista nášho Pána. Amen. Pieseň číslo 30 z Bieleho spevníka. Každý deň je veľký dar, každý deň dar k obeti. O Tvojej láske, Pane, rozímam, ktorá všetko dobre posvetí. Deň prináša radosti, ale aj smútok, trápenie. Keď všetko s Pánom prežívam, pripájam sa k Jeho obeti. Pridajme všetci na oltár, k vínu aj chlebu ten svoj dar. Každú snahu príkoria, ale aj to, čo poteší. Premieňaš tajomne tento chlieb, vínu a vchádzaš doňho sám. Môj nás jedno, Pane náš, spoj na svätej obeti. Každý deň modlite sa, milovaní bratia a sestry, aby sa moja aj vaša obeta zaľúbila Bohu, Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z Tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Bože a Otče náš, prinášame Ti zmiernu obetu a vrúcne Ťa prosíme, aby si na orodovanie Panny Márie a svätého Jozefa upevňoval naše rodiny v Tvojej milosti a v Tvojom pokoji skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Máme, zdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo tajomným vtelením Tvojho slova zažiarilo našej duši nové svetlo Tvojej slávy. Keď takto poznávame Boha viditeľne, nech nás On sám strhne k láske vecí neviditeľných. Preto za anielmi a zo zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne volám. Naozaj si svätý Otče, Ty prámene všetkej svetosti. Preto Ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista.
On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Páne, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Oče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom, s naším biskupom Michalom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na svoju služobnicu Máriu, ktorú si z tohto sveta povolal k sebe, keďže krstom sa stala podobnou Tvojmu synovi v smrti, daj jej účasť aj na jeho zmrtvých staní. Pamätaj na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolí mu vidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, so Svetým Jozefom jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svetým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Modlíme sa, ako nás naučil Pán Ježiš. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milosti odaruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja bratská láska. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa.
Pánia, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Páne, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví. Telo a krv Kristova, nech nás zachová pre život večný. Koleda číslo 48. Dnešný deň sa radujme a veselo spievajme. Dnešný deň sa radujme a veselo spievajme. Ježiškovi malému jasia po pieseň 178 z Bieleho spevníka. Svet sníva, že príde kráľ a knieža, čo získa trón. Ten pocit ho dávno hrial a pomáha prišerne nízko hľadal svoj cieľ, že
že Boh iný spôsob má. On vybral si dievče Nazarecké, on vybral si miesto v poli a tme, on vybral si plienky zvieratá dve a musia mu zúbky raz. Až do dnes sa skrýva, a to už vieš, len v kráľovstve pravdy vládne. Dobrotivý Oče, Ty nás posilňuješ pri sviatosnom stole. Pomáhaj nám vytrvalo nasledovať príklad Svätej rodiny, aby sme po útrapách tohto života dosiahli večnú blaženosť v jej spoločenstve skrze Krista, nášho Pána. Amen. Sadkajte si, prosím. Ešte mám 4 minúty na oznamy. Takže, milí bratia a sestry, zo srdca ďakujem za nádhernú výzdubu kostola aj vždy za našim spevákom. Prosím, neprestaňte spievať a nechoďte na Slovensko pod aktorí. Ďakujem, milí farníci, že ste v hojnom počte pristúpili k vianočnej svätej spovedi. Sme spovedali skoro najviac zo všetkých farností, musím povedať, skoro najviac, fakt je zaujímavé. A aj kňazi, čo potom... Boli sme síce iba 4 kňazi v niektorých farnosti, my sme boli 6, dokonca v jednej aj 8, ale tam ja som vyspovedal iba 4 ľudí v tej farnosti. A tu sa spovedalo ako na páse. No a jeden kňaz pri večeri povedal, že prvýkrát za 15 rokov kňazstva zažil niečo také, že spovedal ľudí pochádzajúcich z Európy. Pretože tu sú skoro všetky farnosti filipínske. A ja, čo som chodil po tých spovediach, tak 95% spovedí, možno 99%, boli Filipínci. A tuto boli takí prekvapení, že spovedal akože takú našu belšiu rasu. Nechcem sa tak opatrne, viete, vyjadrujem, lebo nechcem ísť do basy za nejaký rasizmus alebo čo. Ale bolo to také veľký zážitok pre tých kňazov, no, že koľko bolo ľudí na spoved, tak Pán Boh zaplať, že ste prišli. A potom... Dnes popoludní, kto by chcel, tak by sme mohli s nejakými deťmi prísť koledovať do rodín. Ak by náhodou niekto chcel, potom sa po svätej omši pri mne zastavte alebo pri Martinovi Lavríkovi. A možno ja som rozmýšľal aspoň také rodinky, čo sú, že niekto je už sám, zavolám Bertuške, Lackovi, tuto Astrabovi, že by sme išli potešiť. Ale samozrejme, kto chce, povedzte, my radi zjeme nejaký koláč, ale nie. To len tak, že keby ste mali toho už toľko, že vám to plesnivie, tak zjedia deti, ale... Ak by ste chceli, no tak prídeme niekomu pospievkať koledy.
s deťmi. Potom zajtra bude veľmi milá akcia, vďaka Pánu Bohu, 5.30 bude u nás tu v hale Bábkové divadlo vianočné. Srdečne pozývame najmä deti od 3 rokov do 83. Potom už nie. No, jeden herec vypadol, tak bude musieť aj robiť nejakú babku. Tak ešte uvidím, čo vystruhajú zo mňa. Takže v pondelok 5.30, dobre, Bábkové divadlo. No a ten herec, to je ináč Pálko Kryška, trošku má zlomenú nohu, môžeme na ňo mysleť v modlitbách. No, hral volejbal, viete. Čau, Pálko. Nie, ale ja to hovorím za to, aby sme sa za neho pomodlili, lebo však budete vidieť, že tu teraz dlhšie nebude, tak sa za neho pomodlíme. Budúcu nedeľu, ale nie je to vážne, tak ešte, no nie je to vážne. Budúcu nedeľu, milí bratia a sestry, bude počas, namiesto kázne, počas svätej omše, jasličková pobožnosť, ktorú budú teraz mať naše staršie deti alebo tínedžeri. A hneď potom, v nedeľu, po svätej omši, tak budeme mať prezentáciu nášho projektu kostola. Budeme vám ukazovať nákresy aj všetky tie plány. A samozrejme, stavebná komisia bude tu pre vás, aby odpovedala na všetky vaše otázky. Hej? Takže budúcu nedeľu po svätej omši. Už sme získali veľa odsúhlasení, takže je to už v takom procese, že už môžeme urobiť túto nejakú prezentáciu. Čakáme už vlastne iba na záverečné stavebné povolenie, ktoré dúfajme, že príde niekedy v januári. Dúfajme. No, lebo nám povedali, že 2 mesiace až 8 mesiacov sa čaká. Tak my čakáme už dosť dlho inač, takže verím, že to bude už v januári. Čo budeme robiť? No, musíme byť trpezliví. Štvrtok, ak by niekto chcel, rodinky, ministranti, halo. V štvrtok by sme išli sa niekde sankovať, bobovať, sáčkovať na sáčkoch, už čo kto bude mať, aký nástroj. Takže dáme sa ešte dokopy, aj teraz po omši sa dohodneme, alebo mi zavolajte na mobil, že kde by sme šli. O, 12 hodín, musím skončiť. No, ďalej, milí bratia a sestry, na Silvestra, takže máme normálne svetú omšu o 7. A potom ja nechám otvorenú halu. Hej, keď chcete, môžete si tu priateľsky posedieť. Ja viem, že teraz je zakázané sú tie tance a také, ale kto chce, nechám otvorenú halu, kto chce, môže sa tu vyskytnúť. No a potom o 11. hodine, pozývam, kto by chcel, tak budeme mať vyloženú sviatosť oltárnu a hodinu adoráciu na konci roka, ktorá bude ukončená slávnostným požehnaním celej farnosti. Takže to je Silvester. Pardon. Veľa je tých oznamov, čo? Aha, vlastne to už boli, to sú už len anglické. No, už iba posledný oznam, milí bratia a sestry, že vzadu v kostole, tam si prosím, jednak sú tam aj tie obálky, to ja už neviem, čo sa s nimi robí, ale hlavne je tam, sú tam také kartičky, ktoré prišli z arcidiecezy. Dobre viete, že začala synoda celosvetová o cirkvi, takže sú kartičky, prosím, zoberte si každá rodina jednu kartičku a máte tam nejaké otázky, a môžete na nimi rozmýšľať. Myslím, že odpovedať sa ešte na ne nemusí, len rozmýšľať, že aby sme rozmýšľali, že ako chceme pomôcť, aby cirkev bola aj príťažlivejšia pre tento svet, v tom zmysle, že chceli by ľudia viacerí patriť do katolíckej cirkvi, ale aby hlavne to bola nástrojom spásy pre nás aj pre celý svet. Dobre, milí bratia a sestry, no a ako sa s vami rozlúčim, tak prajem aj sebe, aj vám, aby sme každý z nás doniesli z lesa to drevo do našej rodiny, lebo my staviame kostol našich rodín, ja staviam kostol tejto farnosti, toto spoločenstvo, vy staviate kostol vašich rodín, takže nech vám Pán Boh pomôže každý svoje drevo dnes doniesť do rodiny. Príjmite k tomu, prosím, požehnanie. Pán s vami, nech vás aj vaše milované rodiny, za ktoré sa modlíte, aj za tých členov, ktorí už nechcú chodiť do kostola, ale vy ich milujete, nech ich žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. Prajem vám požehnaný sviatok Svätej rodiny. Tichá noc, všetá noc, všetko spí, všetko sní, Svätý Pán.
Mirko navaril kávu.